No tak on to nevedel, nie? Lebo ja som to akože nechápal, že čo o tom rozprávate, o jakom rozdelení Československa. Že Slováci sa chcú rozdeliť, čo onže, tak aj u nás ani nemyslíme na to, ani nás to nenapadlo. Potom tam prišiel nejaký Moravák, ktorý sa zastal Slovákov vtedy, tak ho sa skoro ho tam zbili, skoro ho tam ukaveňovali, tam tie Češky. Nevíš, o kom sa mluvil? Neviem. Kedy ten Moravák to bol? Neviem. To bol obyčajný človek, čo išiel okolo tiež, tak ako ja. Ja som sa tiež nepriznal, že som Slovák, ako bol som ticho, lebo nechápal som najprv, čo sa tam... Čo sa nevedel vlastne o čem? Vôbec nič, ak to bolo niekedy v 91. to bolo. On nás bez nás to upiekli, vieš, tak... Presne tak. Ja som šiel na vojnu do Fritku Nisku, ja som bol kurtom, aj akorát mi nemenali Pražákov, vieš, nikto. Tali úplne, boli to boli, proste Moraváci boli kopiči chlapi a tí Pražáci boli takí nadvidi a sa... No, jasné, no. Tak to sme nemali radi, ale ináč normálne toto, ja dneska fungujem s kolegami, čo sme na čom boli aj na onom Bratislave, aj Češi robili to, lebo to bolo jedno. Vieš, ty si bol policaj, tam kopec Slovákov fungilo v Českým dome, keď sme boli spoločný štát, sa nerozdeľoval, že Slováku si na Slovensku slúžiť. Ja som 20 rokov odbuchal, ale ja 6 rokov potom som bol v takej riadiacej funkcii a to som videl, že čo to je, aj stále sa to robilo tak, ja si myslím, že určili toho. Že v tom momentu, kdy sa rozhodovalo o tom rozdelení republiky, sa všem jednalo o koryta. Presne. Jednalo sa o koryta. To bolo politické rozhodnutie a ja mám taký dojem, keď človek už má také skúsenosti po tých rokoch, že to bolo vyvolané nejakou zase externou silou, nejakou agentúrou, ako máme tu všelijaké tie nadácie, a tie babky boli normálne špeciálne na to pripravené nejakou nadáciou podľa toho, čo teraz vidím, lebo to je presne ten istý scénar. Proste keď je nejaká vec, čo potrebujeme rozbiť, tak vytvoríme proste nejaká nadácia, vytvorí nejakú myšlienku, zoberie nejakých ľudí, zaplatí a proste tí ľudia tam idú vykrikovať, keď nevedia, čo sa jedná. Jasné. To je presne rovnaké písmo. A my teďka vím, věříme, oni mají pravdu. Když se trhneme, tak my se budeme mít líp. A to jsou ty placené propagandy a takové ty. Lebo hovorili o tom, nie, že Slovákov musia živiť Češi a tieto no. Finty. Tak to u nás propagovali, nie, že preto sme sa rozdielili, lebo chudba. Češi nás nechceli, lebo sme museli... Takový, obyčejní lidé byli proti tomu. Dotovať, nie, to nám tlakli do hlavu. Možná, že Pražáci a tam letí takový, víš, ale Moraváci a tohleto, my jsme to nepřenesli přes srdce, to rozdělení republiky. Nepřenesli. Pražákov nemali radi ani Moraváci. Ani Moraváci, jak říkám. Tak bylo na útvare, nevím, 1700, to bylo 700 Slovákov, 1000 bylo jakože Čech, české národnosti, z toho bylo 300 Pražákov. Jak se říkalo Čechuňou. Tak a 700 bylo Moravákov. A tých 700 a my 300 jsme byli 1000 proti tým, no. Lebo to byli fakt, to byli nám nadľudia. Ja som slúžil stále to také... na Morave, som slúžil v Hodoníne. A Kroměříži. Taky jsem byl v Kroměříži. Tam jsem byl. Kroměříž a potom Hodoní, tam jsem slúžil. Akože my jsme mali, jako, čo sa týká z tých vzťahov, veľmi dobré vzťahy. A keď sme išli do mesta, tak to... Na Morave. Na Morave, no. Ale tí, čo slúžili v Čechách, a ja po blízku Prahy, alebo tam, tí by ti nenarozprávali. Keď sme si otvorili úsa, že sme Slováci prác, by sme zasili kočne, hej? Ja som taká humorná, možná humorná spomínka z vojny, jo? Ale ja som veľa, ako ja říkám, Moravák a mieli sme v tom Kroměříži Slováky a měl som to štěstí nebo ta schoda okolností, že som tam poznal Východňáry. Prešoviany. Ale to, že my sa im pravili šalení pre... Šalení východňáci. To byli, už to je Rusnáci, už hutorili porusnácky a takhle. Ale to, že to byli úplní šalenci. Spíska borovička, to do ní hlelo po lítrech. A oni byli ako šalení, ako to byli. Ale to boli priami chlapi a neboli to falošníci. Priami, to, čo povedal, to platilo a nie dajte 300 a iná sa, vieš. A právě mám kamaráda z Prešova, Dušana Počaka, a ten byl, s tím jsem byl nejlepší kamarád, do dneška se scházíme, on byl u mě na dovolené, já jsem byl u něho v Prešově na dovolené a do dneška se scházíme a my nemáme žádný problém. Nemáme žádný problém. Pořád kamarádi a my jsme pořád Čechoslováci. Ale jako v podstatě já jsem za tě roky, co my se rozdělili, my jsme lebo ja chodím do zahraničia, do rôznych týchto zahraničných firiem, cez firmy a tam sa stretneme potom, povedzme, Češi, Slováci, Poliaci, a Slovinci, Chorváti a takto. A oni nechápu, títo západňári,
že my keď sa stretneme, tak hneď sa dáme dokopy a už po našom hútoríme. Proste každý jeden rozpráv po česky, druhý po slovensky, ale my si rozumieme, že proste keď rozpráv pomaly, keď chceš rozumieť, tak mu rozumieš. Proste ako to je, oni nechápu títo Francúzi, Španieli, že vy si rozumiete? Alebo sa ma pýtali Čecha, keď sme boli s Čechom, keď som bol, tak sa pýtali, a vy medzi tebou sa rozprávate? A prečo by sme sa nerozprávali? Ale to mi, víš, co mi to pripomína, že dneska už môj kluk, ta generace mojich dětí, už když se dívá, když já si přepnu na satelitu slovenskou televizi, tak už mi říká, tati, ty mu rozumíš? Je to pravda. Jo, ale že už se ta souvislost ztrácí, jako jo. Co bylo u nás normální, v každé pondělky v české televizi byly slovenské ty inscenácie, takové ty filmy v pondělky, pamatuješ, Soni? Na ty, no, a Martin Huba, nedělná chvilka poezie, a v pondělí Martin Huba, tam byla slovenská inscenácia, asi Magda Vašarejová, tohleto. A na to jsme čuměli. Já potom Magda Vašarejová byla velvyslankyně na Slovenska v Polsku. No. Je to zatiahla slečna. Nebylo je vo Viedni? A není teďka v Euro parlamentu? To nevím. Ale nebude v Polsku byla určitě, lebo nieraz jsem ztratil, keď se z nás precházela. Měl si taky jeden z těch větších hraničných prechodů. Trstě na Chyžné. Taký dosť známy, ide tam cesta E18 medzinárodná, takže preto som vedel, že tam ako... No jo, no, to sme teďka tak zabrouzdili. Trošku boka. No.